Prechod prechodcov je miesto, ktoré by malo byť pre nich bezpečné, avšak záleží na tom, kedy naň vstúpia. 7-ročná Janka a o 5 rokov staršia Viktória. Dievčatá chceli v meste prejsť z jednej strany ulice na druhú. Jednoznačne video hovorí, že chodkyňa alebo obe chodkyne vkročili vodičovi a ja si myslím osobne, že zámerne mu vkročili do jazdnej dráhy. Vodič auta sa síce snažil brzdiť, napriek tomu dievčatá zachytil prednou časťou. On keby chcel, tak takisto mohol ubrzdiť, ale myslím si, že z kapricu asi do nich ťukol, aby si uvedomili, čo robia. Žiaľ Bohu, je to riskantné konanie aj zo strany chodcov, aj zo strany vodiča. Chodkyne po tejto nehode odišli, vodič auta takisto. Polícia začala v prípade trestné stíhanie. Zatiaľ však podľa nej nie je jasné, kto je vinníkom. Účastníkov dopravnej nehody už má polícia stotožnených. V prípade nebol nik obvinený. Polícia bližšie informácie k tejto nehode zatiaľ neposkytuje. V mnohých prípadoch je to, že vlastne vy pribrzdíte a ten chodec ešte naschvál spomalí, aby si vás vychutnali, ak musíte zastaviť. Zase z uhlu pohľadu chodca, x-krát sa mi stane, že stojím na tom priechode pre chodcov a nezastaví mi nikto. Zákon zakazuje chodcom vstúpiť na cestu, a to aj na prechode. Ak vzhľadom na rýchlosť a vzdialenosť prichádzajúcich vozidiel nemôžu cez vozovku prejsť bezpečne. Okolnosti tejto dopravnej nehody, ako aj miera zavinenia jej účastníkov, je predmetom prebiehajúceho vyšetrovania. Chvála Bohu sa nikomu nič nestalo a tým pádom sa nedivím, že policajti nikomu vinu nedali, aj keď to naďalej šetria. Zo Sniny Katarína Kleknerová, televízia JOJ.